and in my heart there's a fairy. Around there, buy the ticket and don't be scared. You feel that I'm still waiting for you there, you there. I can hear the same story again. Ďakujeme veľmi pekne. Ja som zabudol povedať, že to je posledná pesnička. Naozaj posledná. Áno? Vy mi chcete niečo povedať? Ešte jedno. Prosím. Od Kristýny. Tento pán mi povedal, že mám zahrať pesničku od Kristýny. Áno! Viete čo? A keď má koncert Kristýna v Bohumíni, tiež prídete za ňou, nech zahra niečo od Haricha. Počkajte, počkajte, ale ja nie som fajnovka, hej? Počkajte. To je výzva, kámo. Ty hádeš pohľad cez šaty, odnosím ma preskúr. Už keď sa len tak náhodou okolo mňa presúvaš, tu točíš mi na city, niečo vo mne presúvaš. Ja tie vlny zachytím, neviem kam to dnes budeš. Faktúru pošle manažerka. My sme taká zábavová kapela, viete. Ja som tady vedľa. Takže počkajte. Ja som sa z toho úplne som sa z toho teraz ako toto dostal do druhého stavu. Kristýna je super, my pozdravujem Kristýnu. Ak nás počúva. Ešte jednu. Ja už neviem ďalšiu, ja nemám taký namakaný repertoár od Kristýny. Vy počúvate Kristýnu? Jasne. Počkajte, som sa tu zamotal do vlastného odposluchu teraz. Puste si doma. Dobre, ja by som teraz vlastne v rámci v záveru tohto nášho minikoncertu tu na takého spontánneho až rodinného chcel vlastne poďakovať za to, že ste tu vytvorili takúto krásnu rodinnú atmosféru. Dúfam, že sa vám teda dobre počúval, nám sa hralo výborne. Je to v pohode? Bavili ste sa? Yeah.
OK, som rád, že to bolo obojstranné, pretože som vlastne chcel povedať, že československá hudba žije, pretože ste vydržali toľko to dlho z jej prítomnosti. No a na záver nášho setiku by som vlastne, teraz sorry všetci chlapi, chcel venovať jednu pesničku našim polovičkám, budúcim polovičkám a celkovo ľuďom, ktorí teda čakajú doma na nás, keď my sme chlapi na cestách a tvárime sa, že robíme niečo dôležitejšie, ako byť doma s vami, babi. Je to o tom, že aj keď to často nehovoríme, sme veľmi vďační a veľmi si vážime to, že sa o nás bojíte, je to krásny pocit. A o tom je pesnička, ktorou sa s vami rozlúčime dnes. Volá sa Marilyn Monroe v zátvorke Aby si sa o mňa nebála. Tí, čo poznajú, pomáhajte. Tí, ktorí nepoznajú, spoznávajte. Keď si oči zdobíš líkou modrou a nahodíš úsmev Marilyn Monroe s tým.